videa a my dneska ideme na server Belugang. Je to server od jedného známejšieho youtubera, ktorý má 10 miliónov odberateľov. A my dneska si ideme len chatovať s týmito borcami a ideme hneď proste odpovedať. Hello, are you Apolia? Kámo, toto tam nemôžem dať, dobre, OK. Dobre, takže mi to nice, kámo. My rozok is very big. Nice. Všetci to chápete. Ejo, Beluga policeman, bro. Bye everyone. Bye. I do Nakatatani. Who wanna be my girlfriend? Kámo, poďte, makajte, poď, rýchlo. It's not dating server. It's new Tinder. Rock, paper, scissors. To. Yeah, the hrozné, kámo. Hello, anime princess. I'm sick. Beluga, počkaj, jaký Beluga? Počkaj, to je Beluga. To je Beluga, chápeš? Nie, to je Beluga. To je Begula. Ja už som sa zlákol. What the? T-shirt world. Yeah. Pablo, you are back. No way, Pablo is here. Yeah, Pablo legend. Kámo, chápete, že my tu máme Pablo? Kámo, to je čo je ZV to, či čo, kámo? Pablo, wake up. Kámo, to čo je? My school is ending because my teacher is going to jail, kámo. Yo, kámo, to nemôžem dať na to. Any others? Alexa Muči. Musíte dať odber a uvidíme sa v ďalšieho takéhoto videa. Čus.